Áno, vážení, teraz sa ponoríme do podstaty sexuálnej výchovy, pretože, povedzme si na rovinu, nie je to všetko hollywoodský pôvab a filmové kúzlo. Predstavte si predohru ako rozcvičku pred veľkým zápasom, nejde len o lubrikáciu, ale o udržanie intímneho spojenia s partnerom, ktoré spúšťa hormóny dobrého pocitu, ako je oxytocín. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia, nie každý túži po celonočnom spánku. Výskum nám hovorí, že sladká bodka pre sexuálne uspokojenie je prekvapivo medzi 7 a 13 minútami, takže kvalita pred kvantitou, vážený. Aby bol sex nielen dobrý, ale aj skvelý, otvorte komunikačné linky. Štúdie ukazujú, že páry, ktoré sa rozprávajú o svojich túžbách a preferenciách, zažívajú väčšie uspokojenie a častejšie orgazmy. Páni, seba zdokonaľovanie sa nekončí pri partnerke. Pracujte na sebe ďalej, cvičte, dodržiavajte rutinu starostlivosti o pleť a robte veci, ktoré vám prinášajú radosť. Vaše sebavedomie sa vám poďakuje v spálni aj mimo nej. Vyvráťme mýtus, jej vibrátor nie je vaša konkurencia. Zavedenie sexuálnych hračiek môže veci okoreniť a zvýšiť potešenie oboch partnerov. Štúdie dokonca naznačujú pozitívnu koreláciu medzi používaním vibrátorov a rôznymi aspektmi sexuálneho zdravia. Prvýkrát to môže byť nervózne. Hoďte si kompliment, upokojí a vzruší, čím sa zážitok stane príjemnejším pre vás oboch. Nech je to jednoduché a prirodzené, úprimný kompliment je veľmi účinný. Na rozdiel od niektorých mužov, ženy často potrebujú čas. Jednoduchá veta ako vezmite si toľko času, koľko potrebujete, môže zmierniť napätie a vytvoriť príjemné prostredie, najmä keď ide o vyvrcholenie. Skôr než to uzavrieme, nezabudnite, že sex je najlepší, keď je bez starostí. Praktizujte bezpečný sex, vždy používajte ochranu a dodržiavajte pravidelné lekárske prehliadky, aby ste mali plnohodnotný a príjemný sexuálny život. Tak a máte to, vážený, váš rýchlokurs sexuálnej výchovy. Zostaňte informovaní, buďte v bezpečí a užívajte si.